Teraz som hovoril, že... Dovolte, aby som zastúpila pani Benčaťovú, ktorá vás týmto pozdravuje z nemocničného lôžka. Som rada, že ste sa zišli v takomto počte. Pripadla mi milá povinnosť privítať aj nášho duchovného pána farára. No a vítam dnes dôležitého človeka, ktorý nás bude sprevádzať celým našim programom. Je to kto iný ako pán Roland Hanus. Vážení prítomní, dovolte, aby som vás pozdravil a privítal na dnešnom medikačnom koncerte, ktorý bude pomôckou pre ukončenie rekonštrukcie kostola. Slovo kríza bolo veľkou hrozbou pre našich predkov. Znamenalo hlad, biedu, odchod z milovanej dediny, rodného kraja či vlasti. Hľadali obživu, hlavne vo vysnívanej Amerike. Tu za biednu plácu vykonávali otrockú prácu. Mnohí odišli, viac sa nevrátili. Rodiny za nimi plakali, žialili, ale všetko bolo márne. Smutné. Jak nej srdečný deň, rúce zahene kraj, stváretný zaženie smutok a deň, vtedy si ty, čo spievaj. Stváretný zaženie smutok a deň, vtedy si ty, čo spievaj. Spomínam na teba, keď končí sa deň. Spomínam na teba, keď všetci tíško spia. Prajem tebe tichý, sladký sen. Tichou nocou s ňou sám tak rád. Na púť šťastia chcel by sa dať. Tú vieru v srdci nosím, že ešte uzrieť musím obraz, na ktorý s túžbou spomínam. Mám v srdci jedno prianie, vrátiť sa v rodný kraj a uzrieť nivy bájne a kvetov raj. Dovoľte, aby som vás privítal v mene našej skupiny. A tento náš honorár venujeme na kostôl tu v Žarnovici.
Týždy hasnú, láska sa pomaly zo srdca vytráca do zabudnutia. Niektorí na svoje rodiny a na svoj rodný kraj nezabudli a k svojim rodinám sa túžia vrátiť. Na mnohých miestach našej vlasti, na kostoloch i kaplnkách sa aj dnes dočítame mená našich predkov, ktorí na opravu či údržbu týchto našich posvetných ustanovizní finančne prispeli. Teraz poprosím pokladníka, ktorý sa stará o vaše príspevky, ale hlavne o pokladničku. A prosím pána farára, keby prišiel sem si ju prevziať a až bude chcieť, keby aj povedal pár slov. Pán farár, vítajte hore na tých doskách, čo znamenajú svet. A až chcete pán Boh povedať, poprosím. Tak aspoň pár slov. A pravdu povediac, ani som tu nechcel stať z toho dôvodu, že to nie je moja parketa, dosky, čo znamenajú svet. Moja parketa je taká dlažba, trošku iná ako táto. A dúfam, že tá znamená ten duchovný svet a tam sa cítim o mnoho prirodzenejšie. A nechcel som stať preto, lebo poviem to takto možno veľmi tak ľudovo, že roky som hrával futbal, takže ešte stále sa cítim trošku v kondícii, ale nikdy som neveril, že ma už tu dôchodkyňa, pani Benčatová, ktorej to bola iniciatíva a ja som ani nemám moc takú veľkú ochotu alebo podporu v tom, pretože nemám s tým skúsenosti, takže práve preto, nie že by som bol nejaký taký teda proti a samozrejme aj preto, lebo tak ako to už zaznelo, že budujeme čosi alebo snažíme sa o nejakú tú rekonštrukciu a žiaľ teda ešte v tejto chvíli to, čo je to najpodstatnejšie, to, čo bolo možno takým tým dôvodom začať to, teda to centrum toho chrámu, to je obetný stôl a ambona, tak to ešte zatiaľ nemáme, čiže sme tu z tej príležitosti, tej rekonštrukcie, ale žiaľ to možno to, čo je viac viditeľné, sa uskutočnilo a to najpodstatnejšie, na to ešte čakáme. Takže touto formou som chcel poďakovať aj pani Benčatovej za jej aktivitu, ktorá možno aj cez niekedy môj taký, nie že nezaujem, ale nie možno príliš veľké nadšenie, nakoniec dosiahla, hoci vieme teda, že žiaľ teraz je v nemocnici, takže potom si na ňu aj spomeňme a v modlitbách. Vidíme teda, že to úsilie, keď človek chce, to čo vždy pozbudzujem ľudí, že aby boli aktívni, aby sa snažili, tak niekedy aj ten doprinos človeka nakoniec dobehne, takže ale musím si za tým stáť a k tomu ľudí pozbudzujem, tak musím byť rád, že ľudia aktívni sú a verím, že aj tu sú. A nielen, že verím, ale už za ten rok som sa aj presvedčil, že tu je veľa ľudí, ktorí majú záujem, každý tými svojimi možnosťami, svojimi schopnosťami. Na krásnom kameni pár písem vyritých, dátumy a mená ľudí pod ním skrytých, ticho spočívajú, život je za nimi. Možno, že chceli byť v živote inými, už nič nehovoria, už len tak čakajú, že si blízki ľudia na nich spomínajú. Si chodí po poschodí, ten má možnosť zažiť chvíle nevídané. No poďme schody nevidieť a návštivy sú v tomto dome nevídané. Tam na poschodí, kto tam vedí, druže kvitnú, ledva sme ich zrátali. Keď kvitne ich tam milión a trhať nočné ruže sme sa báli. Pred pohľadom na toľko ruží sa vraj človek dnešný časom je pruživý. Zas máme slovo zimnenou zbradu ruží nový dvaja náruživý. Sú červené a zády spodá spadá vydá zbytočne sú chrápime. Tak
programu sa prihlásili aj mladí žiaci cirkevnej školy, cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa, nám prednesú svoju vybranú prózu. Prvá Matka Hirčáková, nech sa páči. Lea len pohoršene krútila hlavou, keď okolo nej prešlo malé prasiatko. Niečo také ufúľané Mari ešte nevidela. Tak, takéto špinavé tu po dvore pobehovať nebudeš, povedala prasiatku a hneď sa aj obzerala po nejakom lavore či väčšom hrnci. Veď keď bude pršať, tak sa umiem, mávlo paprčkou prasiatku. Nebudeme čakať na žiaden dážď, mračila sa Lea. Umiem ťa hneď, len čo naberiem teplú vodu a zoženiem mydlo a učerák. U Jovi klobásu vytrvalo dosť dlho, kým sa dozvedel, prečo majú Gašparkovia na čapiciach zvonce. Prezradil mu to na smrteľnej posteli starý Gašparko, ktorý mal na mále. Klobása mu položil dve otázky. Pán Gašparko, kde ste zohnali smrteľnú posteľ? A Gašparko mu odvetil. Mám ju po starom otcovi, ten na nej ležal už od malička. Ha, ha, ha! Keď sa dosmiali, mu Ujo Klobása položil druhú otázku. Pán Gašparko, a prečo máte na čapici zvonček? Vážení prítomní, začali sme básňou a okrem hudby bude posledným bodom kultúrnych vystúpení báseň od Janka Vaneka, bývalého riaditeľa základnej školy a dlhodobého dirigenta spevackého súboru Žarnov. Bola uverejnená v prvom ročníku a v prvom čísle nášho žarnovického mesačníka v roku 1994. Večerom, keď západ horí, počuj pieseň hôr, od ručajov vetrí vanie a v duši cítiš Boh. Tu poznáš, že si márne hľadal, čo širý svet nevie ti dať, a že si márno nádej vkladal a duša túži povedať. Slovensko moje, ty postaj otcov mojich drahá, Slovensko moje, ich krvou porosená zem. Na teba myslím a žičím zo srdca ti blaha, tvoj prospech vidím a šťastie tvoje verím len.